Takže máte tu 1, 2, 3, 4 handličky. Ďalej nabíjačka európska. Fľaštička na sprejovanie. Diaľkový ovládač. Baterky idú 2-ačkové. Tu nás sa naleje tekutina. Tlačidlo a z druhej strany vidíte, že ďalšia handrička a valce. Kušenstvo ešte raz. Je tu aj také ihličky a na koncovka na fľašku. Na diaľkovom ovládači máte tlačidlo play, tu si to posúvate podľa toho, ako potrebujete. Tu je čistenie určitej časti, tu je automatické čistenie, čistenie tvare Z alebo N, čiže z hora dole alebo z boku. Ďalej tu že ako sa odoberajú valce, potiahnem túto stranu dovnútra a vyťahnem ho. Takže takto ho vyťahnem a viem si ho pekne vyčistiť. Pred prvým použitím sa odporúča namočiť handričku. Prípravok môžete použiť čistú vodu alebo vodu s octom. Vyskúšam vodu s octom a uvidíme. Startujete ho tak, že ho dáte na okno, tlačíte tlačidlo play, aby sa pristal a potom si ho cez aplikáciu pustíte. Viete si tam nastaviť, či chcete automatické dávkovanie vody podľa špinavosti alebo na určitom mieste a takisto aj tlačidlo Z alebo N. Najlepšie to cez tú aplikáciu. Najprv dáme umyť znútra a potom zvonka uvidíme. Povedať, že do prístroja vode asi deci prípravku. Prípravok som dávala 2:1, čiže 2 diely vody, 1 diel octu. Tak uvidíme záverečné zhodnotenie. Teraz je pohľad zvonka, takže vidíte, ako sa tie valce točia a čistí to tak, že to sa mu strieka automaticky podľa toho, kde je väčšia špina. Beriem pohľad z boku, neviem, či to až tak vidno, že je to špinavé to okno, ale ukážem vám to na druhom okne. Práve je teraz to okno z druhej strany od psa, tak uvidíme, aké bude. Teraz je v tej časti, kde je najväčšia špina od toho psa. A vidíte, že to celkom pekne umie čisto. No nesvieti síce slnko, takže nevidíme až tak poriadne, ale si myslím, že celkom slušne. A dokonca, keď sa vám nezdá nejaká časť, že je zle vyčistená, tak si ho viete vrátiť na tú časť tým ovládačom. Môžete používať ovládač alebo aplikáciu v mobile. Tak za mňa si myslím, že celkom top výrobok za tú cenu. Kupované na AliExpresse. Prišlo to asi do 2 týždňov a po ukončení procesu sa zastaví a vy ho musíte vypnúť manuálne, aby nespadol. Takto si ho vypnete z okna. Podržíte, stlačíte power off a uvoľní sa.